Keby som sa na to teraz pozrel tak z diaľky, tak vlastne 3 sety sme mali jasne navrch. Mohlo by sa zdať, že to bol jednoznačný zápas. Ten druhý set sme zase jednoznačne stratili, takže tá dramatičnosť tam určitá bola. Stalo sa nám opäť to, čo sa nám stáva v českej extralige pomerne často, že po vyhraných setoch strácame koncentráciu a spravo robíme množstvo nevinutených chýb a tým pádom sa dostávame dole. To bol prípad toho druhého setu. Našťastie v tom čtvrtom sete sa nám to nestalo, tým pádom sme nemuseli hrať tiebreak a myslím, že celkom zaslúžené sme vyhrali. Bolo to aj pričinenie VKP, ktoré bolo v tom druhom sete na servise, aspoň to tak vyzeralo ako celkom? Určite, oni riskovali servis úplne na maximum snáď a tam im to vychádzalo. My sme s tým mali veľký problém, potom sme mali problém sa presadiť v útoku z tých vyšších nahrávok, no a hlavne sme spravili množstvo aj nevinutených chýb, no. Tam tá kvalita VKP bola pomerne vysoká, ale keby sme my nerobili tie chyby, tak myslím, že by sme mohli vyhrať aj jasnejšie. Kam by si asi tak zaradil VKP v českej extralige, ak sa vieš, z jedného zápasu to ťažko? Ja by som ich pravdepodobne zaradil do play-off, čiže do osmičky. Myslím, že do prvej štvorky teda asi nie, no do prvej osmičky určite. Ako bola atmosféra podľa teba? Lebo ja som bol, moje očakávania boli vysoké a našťastie boli naplnené. Takže som bol spokojný, fakt sa mi toto páčilo, aj organizácia, aj kopec ľudí. Malo toto atmosféru, ktorú som si predstavoval a myslím, že to je taký začiatok také dobré tradície českých pomerov. Bol si vyhecovaný nejak špeciálnejšie možno ako na nejaký zápas v lige bežný? Bolo to také určite. Ja som veľmi chcel vyhrať a hlavne som teda nechcel prehrať a už vôbec nie z VKT. A tým pádom som bol aj trošku nepríjemný asi na niektorých svojich spoluhráčov počas toho druhého setu, ale myslím, že to určitým spôsobom pomohlo a nakoniec sme vyhrali.